Tam prichádzajú i spievajú tam koledy. Ľudia majú sviečky, je taká vianočná atmosféra tam. Hovoríme o tom, že teda u vás je úplne iné ročné obdobie. Znamená to, že asi aj ten jedálniček je prispôsobený skôr tým morským plodom, alebo? Áno, samozrejme, je to tak, že najviac predáva sa na Vianoce viac morských plodov i ryby hlavne a sú tam veľmi veľa druh rybách i morské plody sú veľmi populárne mať na stole. Pripravujú ho ako barbecue napríklad. Mango je veľmi populárne ako ovocia, ananás tiež i šaláty sú populárne tiež. A máte nejaké špeciálne jedlo, ktoré zvyknete robiť len na tie Vianoce? Také austrálske speciálne jedlo nie je také na Vianoce, ale ako spôsob príprava jedla, to asi je ten barbecue, čo je populárne mať. Keď sú kamaráti spolu alebo rodina spolu, to taký vonkajší štýl života. Ja som sa dočítala, že u vás sa častokrát práve tie Vianoce oslavujú aj na pláži, priamo na pláži. Je to tak? Áno, s rodinami alebo s kamarátami idú na pláž, idú možno na piknik, zaberú si ručník a idú si vykúpať sa na pláž, bo je veľmi teplo je na Vianocach zvyčajne. U vás teda Vianoce sú plné slnečných lúčov, spoločného grilovania a oslav na pláži. No a kedy sa oslavujú tie Vianoce? Pretože u nás na Slovensku sme zvyknutí na to, že Veľký večer je 24., keď sa zíde celá rodina a všetci máme štedrú večeru. Sú krajiny, ktoré to v podstate majú až 25. U vás je to ako? Ako Christmas Day na 25. Z 24. ešte sú obchody otvorené. Niektorí ešte pracujú. 25. je sviatok ako Christmas Day, všetky obchody sú zatvorené. 26. už sú všetky otvorené, bo to sú veľké výpredaje tam. To je ako Boxing Day, že tam sú veľké zlávy v obchodách a veľa ľudí chodí potom, ak dostávajú napríklad darček, akýž poukážku do obchodu, to potom idú využiť si na 26. tam do obchodu. Boxing Day teda pripadá v Austrálii na druhý sviatok vianočný. Nemá to však nič spoločné s boxovaním, ako sme počuli, ale názov tohto dňa je odvodený z anglického slova box, čo v preklade znamená krabica. Boxing Day však zďaleka nie je len dňom veľkých výpredajov, ale tradične sa práve do krabice dávajú finančné dary tým, ktorí to potrebujú. Čiže je zvykom dávať dary chudobným, služobníkom a obchodníkom. Taktiež zamestnávateľia dávajú darčeky v krabici svojim zamestnancom. Už sme sa teda dozvedeli, že Vianoce sa v Austrálii slávia 25. decembra. V tento deň ráno sa rozbaľujú darčeky, ktoré sa cez noc z 24. decembra na 25. objavia v pančuchách alebo pod stromčekom. O kom sa ale hovorí v Austrálii, že tieto dary na Vianoce prináša? Je to Santa Claus, čo nosí darčeky, tak sa deťami hovorí ako Father Christmas. Máme taký zvyk, že deti pripravujú pre Santa Claus i jeho sobíky, pripravujú mu tam tanier s šušenkami i mlieko pre Santa Claus, milk and cookies, že mu nechávajú, že vypije si mlieko i cookies dá tými sobami, reindeers, tiež ich je tiež. I že Santa Claus chodí dole komínom, ako tiež vo Severnej Ameriky i v Anglicku. Poďme sa teda presunúť do Severnej Ameriky, konkrétne do Kanady. Kanadské Vianoce sú výsledkom spojenia rôznych kultúrnych tradícií. S príchodom najmä Francúzov a Britov sa do Kanady doniesli vianočné zvyky, ktoré sa postupne prispôsobili miestnym tradíciám a kultúre domorodých obyvateľov.